Drahí priatelia, iste ste sa už stretli so slovom influencer. Také moderné slovo dnešnej doby. Pôvod má v anglickom slove influence, čo znamená mať vplyv. Influencer je človek, ktorý má možno originálne nápady, myšlienky, postrehy, skúsenosti, ktoré prezentuje väčšinou na internete, v nejakom blogu, na sociálnych sieťach a dokáže zaujať ľudí tým, že sledujú to, čo s nimi zdieľa. Dnešný svetec, svätý Tomáš, mohli by sme povedať, v dnešnej dobe by asi bol takým influencerom. Narodil sa roku 1226, teda už skoro 800 rokov pred nami, ale tento človek má veľký vplyv ešte do dnešnej doby. Vplyv na kresťanské myslenie, na teológiu, na filozofiu, ale aj na bežnú našu takú zbožnosť. Chesterton ho nazval jedným z veľkých osloboditeľov ľudského myslenia, lebo zmieril rozum a náboženstvo. Tomáš tým, že použil Aristotelov pohľad alebo Aristotelovu filozofiu, vedel mnohé veci zadefinovať a vyjasniť, objasniť pri poznávaní Boha, teológie v kresťanských pojmoch. A iste viete, alebo možno, že viete, že aj mnohé piesne alebo hymny, ktoré zložil, spievame dodnes. Napríklad pred Eucharistiou tá veľmi krásna pieseň Ctíme túto sviatosť. Alebo pieseň Kláňam sa ti vrúcne. Iste sú veľké zaujímavé jeho modlitby, ktoré sa modlíme aj dnes. Mne sa osobne páčia jeho modlitby pred svätým príjmaním a po svätom príjmaní. A tak to je možno to, čo sa chcem možno tak zastaviť. Dnes Ježiš v Evanjeliu hovorí, že nikto nezažne sviecu, lampu, aby ju postavil pod posteľ alebo pod mericu, ale skôr, aby ju postavil na svietnik, aby svietila v dome. A svieca ako táto má vplyv na svoje okolie, ožaruje ho svojim svetlom, mení atmosféru. Keď máme slávnostný obed, zapalíme si sviecu, keď slavíme svätú omšu, zapalíme sviece. Pri modlitbe často, asi mnohí z nás si zapalíme sviecu, lebo je to niečo živé, je to niečo, čo tak ako si mení tú atmosféru, prostredie, to svetlo je veľmi príjemné. Môžeme sa, možno tak každý seba spýtať, ako je to so mnou. Keď použijeme ten obraz sviece, aký vplyv má môj život na moje okolie, na ľudí okolo mňa. Možno nebudeme mať tisíce sledovateľov, ako niektorí takíto moderní influenceri dnešnej doby. Ale možno je to tá otázka, že ako svieti to moje svetlo pred ľuďmi, to svetlo viery. Či prináša niečo pozitívne, prináša nádej, zvlášť v týchto náročných dňoch, prináša posilnenie viery, prináša možno aj niekedy humor, nejakú dobrú atmosféru tam, kde som. Poprosme Ježiša, aby to svetlo, svetlo viery, svetlo Božej milosti v našich životoch, ktoré bolo zapálené pri našom krste, aby ožarovalo nielen náš život, ale aby cez nás ožarovalo naše okolie. Aby sme sa stávali takými influencermi, tými, ktorí majú vplyv na prostredie, na ľudí, na okolie, v ktorom žijeme. Prajem vám požehnaný deň a nech svätý Tomáš, dnešný svetec, oroduje za nás, aby sme aj my dokázali tým svetlom nášho rozumu, posilneným svetlom viery, správne chápať veci a prinášať hodnoty Evanjelia do dnešného sveta.